Ja nepodporujem zbrojenie. Ani krajiny, ktorá sa bráni? Ďalšia otázka. Pán minister, to je otázka na váš charakter. Tu je krajina, ktorá sa bráni, tu sa občania zbierajú na muníciu. A ja im v tom bránim? Pán Sebriakov, koľko? Lebo ja nebudem sa zbierať na zbrane. To je v poriadku, nie? No, a čo? A koho vy idete, čo idete vy koho moralizovať? Čo idete? Choďte na Ukrajinu, zoberte si samopal, choďte tam, čo tu koho vy moralizujete? Áno, so samopalom, boli ste tam v zákope, no čo sa tu hráte na akých hrdinov, jasné. No, nedržíte zbraň, to znamená, čo tu vy idete moralizovať, že ja ako osoba nedávam na zbraň. To moje osobné postavenie, že nedávam. Dobre, nedávam. A čo ma chcete teraz prinútiť, že mám koľko? Nedávam, to je moje postavenie. A vy chodte predať svoj dom, byt a chodte dať na zbraň. Nechcete dať? Dávate tak málo? Že chodte predať svoj majetok a dajte. Nestojí vám tí ľudia za to? Čo tu koho idete moralizovať z Markízy? No, tak sa spamätajte. Vlády, ja hovorím, vy ste sa opýtali mňa ako osoby. Nie ako vlády, ako osoby. Vy mňa ako osobu idete moralizovať, že prečo ja som nedal peniaze, súkromnú zbierku nejakú na zbrane, no lebo nedávam. Nepodporujem zbrojenie. No, tak morálne okienko si necháte na Markízu na večer. Dobre, ďakujem pekne.